7. ročník Noci otvorených divadiel priniesol bohatú účasť v rámci celého Slovenska. Tohtoročné heslo Sedmospáči zobuďte sa malo prilákať na divadelné predstavenie aj takých, ktorí ich doteraz prespávali. Alebo cestu na podobné kultúrne podujatie ako si nenachádzali. Okrem nášho mesta sa zapojila aj aktívna obec Semerovo, kde má divadelníctvo naozaj bohatú tradíciu. Na účastníkov večera bola zvedavá preplnená sála. Imrich Hrabovský šéfoval tejto 1500 obyvateľov rátajúcej dedine 25 rokov. V súčasnosti si užíva zaslúžený dôchodok a teší sa z toho, že množstvo začatej práce má pokračovateľov. Prvý divadelný súbor obce Slniečko zakladal spolu s manželkou Vlastou v roku 1977. V Semerove to stále žilo divadelníctvom však? Áno, žilo. Už v 78. sme založili babkársky súbor Slniečko s manželkou, s Ferkom Pergerom, ktorý je scenograf Andreja Bagára v Nitre, a s Jankom Hyžnajom, nebohý muž, s režisérom Babkového divadla. Dosahovali sme obrovské úspechy a práve tento rok, máme rok 1981, sme získali Československé prvenstvo. V Babkovom sme boli najlepší súbor v Československu, boli sme na Kaplickom divadelnom lete, na Majales v Budapešti, a na scenickej žatve sme boli zapísaní ako druhýkrát za sebou, že sme boli do venca víťazov. Robilo sa nám fantasticky a pre mňa najväčšou odmenou bolo, keď Janko Hyžnaj povedal raz deťom, že zázrakom bude, keď naše deti teraz, čo boli na javisku, keď budú hrať. Tak tu máme ďalšieho člena, pána starostu, ktorý bol člen súboru a jeho dcéra hrala divadlo. Takže to je tá najväčšia odmena, ktorá je pre nás. Ako by ste hodnotili toto divadelné zoskupenie? Tak je to veľmi nás prekvapili, keď na 800 rokov vlastne obnovili našu hru na Janoších alebo na skle malované a pokračujú vlastne už 16. rok s predstaveniami, nie len s dospelými, ale aj s deťmi. Nás to teší, že vlastne tá kultúra, tá divadelná žije v tom Semerove, lebo nie my sme boli zakladatelia toho, už v podstate v predvojnovom období tu malo korene divadlo, zasa to prerušilo, my sme to obnovili, zasa prerušilo od 88 a 2010 to pokračuje, žije to a robia fantastické predstavenia. A čo sa tu deje dnes? Je to Noc divadiel? Áno, je to Noc divadiel, je to celoeurópske podujatie, Semerovčania sa zapájajú štvrtýkrát do tohoto podujatia a pripravia vlastne od poobedia do neskorej noci, pripravia program a ľudia sa tu bavia od 4. hodiny a teraz je, po 7. večer. Začali to deti z materskej školy, ktoré hrali o 12 mesiačikoch, potom nastupovali gajdoši, potom také deti z základnej školy odohrali Snehovú kráľovnu, boli tu folkloristky naše, máme Rebeku Haladikovú, ktorá je víťazka celoslovenskej súťaže v ľudovom speve. Takže my tu máme takú širokú skálu tých úspešných a oddaných kultúre ľudí a to je krásny pocit. Vedúca z novozrodeného súboru pod novým názvom Úsmev nám rada porozprávala o divadelníctve v Semerove. Vznikli sme v roku 2010 a venujeme sa tejto činnosti 6 rokov. Čo bolo to apropo, na základe ktorého ste vznikli? Kedy, ako prišla myšlienka, kto vás v tom podporil? No, myšlienka vznikla k 800. výročí našej obce. No a ja som chcela, aby sa dali dokopy starí divadelníci, ktorí ešte niekedy s bývalým pánom starostom jeho manželkou sme nacvičovali bábkové divadlo, volali sme sa Slniečko. No a chcela som týchto starých hercov, aby sme sa zišli a zahrali si na skle malované. No a keď sa nám to nepodarilo, tak sme oslovili ich deti a tak sme sa dali dokopy a fungujeme doteraz. Takže koľkátý rok? 6. Koľko členov má súbor? No je to priebežne od tých 30, 35, niekedy 40 a podľa toho, ako idú do školy. Nacvičujeme tu v kultúrnom dome a z nácviky to vyzerá asi tak, že keď začíname novú hru, tak nacvičujeme raz do týždňa a už keď sa prehúpne tak pol rok, tak tedy zvykneme sa 2-krát stretávať aj 3-krát do týždňa. Čiže koľko tu trvá v Semerove nacvičiť jednu hru? No niekedy pol roka, ale táto Perimbava, keďže to je taký skoro muzikál, tak nám trvala 3/4 roka. Akí sú členovia súboru? No, tí sú skvelí.
Preto som na nich taká hrdá, pretože robia to vlastne vo svojom voľnom čase. Takisto ako vy? Áno, každý z nás to robí. Pomáhame si ako vieme, ale treba bez podpory obecného úradu a zastupiteľstva, rodičov a celej dediny by sa to nedalo. Kde všade vystupujete? No vystupujeme hlavne u nás v Semerove a potom po okolitých dedinách, kde nás zavolajú na nejaké festivaly, takže zúčastňujeme sa aj festivalov. Čiže ste ochotní prísť kdekoľvek, kde vás zavolajú. Kľudne dajte výzvu. Áno, by sme aj prijali aj do Nových Zámkov, kedy ste nás pozvali. S Perimbabou určite. Pozvanie na toto milé podujatie dostal samozrejme aj čestný občan obce, uznávaný scénograf divadla Andreja Bagara v Nitre, František Perger. Viete nám povedať niečo aj o tejto Perimbabe? Perimbabe som prekvapený ja iným. Že to semienko, ktoré sme vtedy zasadili v tejto obci, že sa takto rozrastlo na strom. Košatý strom. Dneska sú tu predstavenia 3 generácií. Nebolo to márne tu nachodievať. Po tých úspechoch, ktoré oni dosiahli, to bol súbor, na ktorý očakávali na prehliadkách výnimočné ako predstavenia. Takže ste na nich hrdí? Som veľmi hrdý na nich. Starosta Marian Kečke zišiel z vlanejších mimoriadnych volieb. Túto divadelnú noc si teda z kresla prvého muža obce užíva druhýkrát. No ako nám o ňom prezradilo bývalé vedenie, hercom miestneho divadla bol aj on. Pri tejto príležitosti, keď sa u nás koná v rámci Európskeho festivalu Noci divadiel, by som predstavil našu obec. Sme z okresu Nové Zámky, cca 17 až 18 kilometrov od mesta okresného Nové Zámky. Máme 1400 obyvateľov, naša obec je z väčšej miery slovenská, ale ja som tu starostom od minulého roku, od októbra, kedy sme mali mimoriadne voľby a veľmi chcem vyzdvihnúť tie deti, ktoré sa tomu venujú a ktoré to robia. A naozaj to pochádza z tej tradície, ktorú ešte založil ten divadelný babkársky súbor Slniečko. V ktorom ste hrali? Áno, hral som, dokonca ešte keď som bol na strednej škole, na vojenskom gymnáziu v Banskej Bystrici, tak z prvého ročníka ma uchytili a uniesli na scenickú žatvu do Martina, kde sme boli laureátmi štátnej ceny. Ako obecný úrad podporuje toto podujatie a svojich divadelníkov? Všetky naše organizácie obecné sa snažíme podporovať. Vrátane našich divadelníkov financujeme ich z rozpočtu. Snažíme sa aj nejakých sponzorov pozháňať. Myslím, že všetci sú spokojní a všetci sme na nich hrdí. Ale naozaj u nás by som to videl naozaj, že je to tradičné a dúfam, že bude aj naďalej. Hudbu pre novúčičký muzikál v podaní zoskupenia Úsmev zložil novozámčan Marián Mikuš. Mal na to vraj veľmi málo času, na výsledku sa to však naozaj neodzrkadlilo. V Nových Zámkoch som dlhé roky pôsobil ako divadelník, autor scenárov a hudby a tentokrát som bol oslovený Jarkou Košánovou zo Semerova ohľadne tohto projektu, kedy som mal tú česť zhudobniť verše Ľudomíra Feldeka v divadelnej hre Perimbaba. Predstavenie je nesmierne farebné, nesmierne dynamické. Skrz tú hudbu, ktorú som tam spravil, dúfam, že to bude naozaj podívaná, ako sa hovorí, na 2 hodiny. Tešíme sa na to. Charakterizujte tú hudbu a ako sa vám na nej pracovalo? Bolo to pozoruhodné, rýchle dielo, by som povedal, a som sa ho snažil spraviť veľmi rôznorodé. To znamená, že sú tam piesne alebo texty, ktoré majú náladu veľmi melancholickú, smutnú. Sú tam piesne vtipné, humorné, sú tam piesne rýchle. Je to taká všeho chuť. Pani režisérka hovorila, že veľmi radi prídu kdekoľvek na predstavenie. Podľa vás je to hodné očí nášho regiónu? Jednoznačne. Toto bol naozaj veľký kúsok, veľké sústo si zobrali a myslím, že na takú malú obec, ako je Semerovo, dokázali neuveriteľné monumentálne dielstvo spraviť. Vstupne do divadla.
Podujatie Noc divadiel v Semerove začínalo už po obede, po oficiálnom otvorení vystúpili najskôr najmenší obyvatelia obce. Po nich základná škola predstavila rozprávku Snehová kráľovná. Z Veľkej Lehoty prišla gajdovská spevácka skupina. No a po Perimbabe sa krstilo nové CDčko. Čo sa týka sprievodného programu, bohatá výstava bábik zaujala všetkých návštevníkov a dobroty miestnych gazdiniek sa míňali rýchlejšie ako čas do oldies diskotéky na záver večera. Je úžasné, keď ľudí spája hudba, tanec a treba si vážiť tých, ktorí sa podujmú viesť neprofesionálne kultúrne telesá po obciach. Na druhej strane predstavenie potrebuje publikum a potlesk, žičlivosť a podporu. Toto všetko má divadelný súbor Úsmev Semerove pre svoj ďalší rozvoj vďaka zanieteným ľuďom zabezpečené.